sa teda opýtať, že či chodíte do školy, lebo teraz sú tu prázdniny, že končí teda august, že či idete, nastupujete do školy, vy sa tešíte. Nie. Nie? Ideme do školy, nie na strednú. Nejdete na strednú ešte? Ešte nie. Nevadí, máte čas a chcem sa vás opýtať, že či viete po anglicky, do you speak English? Áno. Dobre, tak ja mám anglický rap, čo som vymyslel cestou, jak som bol behať, takže mňa zaujíma, že váš názor, že jeez, thank you for everything, I have peace. Hey, bro, she be at peace. She got my merch on. Yo, I be spending money. You know what I'm saying? And no explaining. When I'm going, I be spending money for my wedding. Just kidding. I don't have a bride yet, but I'm just like a magnet to this hose, and it just flows and flows, and hoes keep going to my dick. You know what I'm saying, bitch? Čo povieš? Môže byť? Je to čistá Amerika. Dobre, aký americký rapper, tak koho by si povedala, že koho by si, môže až plačem, môže, pohode to je, že koho by si pustila z Ameriky? Nepočúvam. Čo počúvaš? Inšpirujeme ľudí, lebo oni furt len mňa dokola a už im z toho podľa mňa aj šipe, takže musíme im povedať, že čo si majú pustiť. Metal. OK, Slipknot. No. A pustíte si Slipknot a už ma prestaňte na chvíľku počúvať a pustite si niečo iné, lebo to není zdravé. Dobre, ďakujem, že ste zapojili, ste úžasné. Čau. Čau.